Už ako malý chlapec som sledoval, ako otec pestuje zemiaky. Veľmi ma to chytilo a chcel som v tom pokračovať. Začalo sa to v roku 2004, keď som zemiaky prvýkrát pestoval pre firmu McCain. Začiatky boli ako obvykle ťažké, ale v ďalších rokoch to bolo čoraz ľahšie. Všetci máme radi dlhé hranolčeky, no tie sa dajú vyrobiť len z veľkých zemiakov. Treba vybrať vhodné polia, upraviť ich a všetko úsilie smerovať k tomu, aby koncovým produktom boli čo najlepšie zemiaky na hranolčeky. Najlepšia odroda na hranolčeky je Innovator. Na mojej farme ju pestujem na najväčšej ploche, už od začiatku spolupráce s McCain. Spolupráca s firmou McCain spočíva v tom, že ak nastanú nejaké problémy, vždy môžem zavolať. Sú tam ľudia, ktorí poradia, prídu sa na pole pozrieť, v čom je problém a povedia, ako ho vyriešiť. Môžem počítať s ich poradenstvom a odbornou pomocou. Všetci chcú dlhé a chutné hranolčeky. Teším sa, že na také hranolčeky môžem dodávať zemiaky práve ja.